Naše slnko putuje oblohou a tak ako vstupuje do rôznych znamení, vstupuje aj do brán v centrách. Nazvieme to v centrách nášho tela. A tam zhruba na 6 dní aktivuje jednu z genových kľúčov. Je to tak múdro, zároveň tajomne. Genové kľúče by sme mohli chápať ako niečo, čo vibruje tak na kolektívnej úrovni, ako je na našej individuálnej, v závislosti od toho, ako máme nastavenú našu mechaniku prúdenia energie. Moje meno je Pavlína a ja vás srdečne vítam v kvantovej optike, ktorá je tu pre vás, aby bola inšpiráciou k tomu, ako si vedome tvoriť vlastnú realitu. Genové kľúče alebo brány sú spojené s našou fyziológiou, aminokyselinami, majú svojho programovacieho partnera. Mechanika prúdenia energie, aktivácia brán, centier, dráh, čo je našim darom alebo nie je, čomu sa vyhnúť, to všetko máme všetci nejako podobne, ale zároveň inak. Ak by ste chceli vedieť, ako to máte vy, tak ponúkam rozbor vašich darov a talentov na základe human designu, astrológie a numerológie. Len ak poznáme seba, vieme si v svojom živote urobiť poriadok, aspoň aký taký. Na kolektívnej úrovni sa ale môžeme pozrieť na to, aký tieň zatieňuje spoločnosť. Vyvoláva strachy, čo často môže korešpondovať aj s našimi vlastnými démonmi, zlozvykmi, pocitom, že svet sa nemôže zmeniť. Ale každý tieň, ak sa spracuje, ak sa pochopí, môže priniesť aj dar. Pozrieme sa na najbližší genový kľúč. V útorok večer 12. marca 2024 nám slnko vstúpilo do brány 36. Je to brána, ktorá sa nachádza v našom solarplexe a tá je silne spojená s emóciami. Tieňom tejto brány je turbulencia. V tomto prípade ide o emočné bitky, ktoré si musíme v rámci svojho života alebo daného momentu vyskúšať a pochopiť. Preto najbližšie dni do 18. marca sa v spoločnosti môžu rozvíriť pocity ako neistota, strach z nejakej katastrofy, ktorý sa veľmi rýchlo môže šíriť naprieč rôznymi médiami, správami. Tak dobre zvážujte, čo pozeráte, čo počúvate, čo je pre vás prínosné a čo vás naopak strašia, presviedča, ako je to všetko zlé. Keďže ide o genové kľúče, je to naša súčasť, nie je to niečo mimo nás. Bohužiaľ, alebo chvála Bohu, uhol pohľadu. A práve 36 je zodpovedná za to, že v našich životoch existujú emočné turbulencie. Všetko má svoje najnižšie vibrácie, ale vie sa to dostať aj smerom nahor. Na tej najnižšej úrovni ide napríklad o našu sexualitu v podobe žiadostivosti, čo je veľmi silná chemická reakcia pociťovaná v tele. A ak sa aktivuje, dokáže narobiť neskutočné kotrmelce. Je na nás, či tomu podľahneme alebo nie. V každom prípade je to svojím spôsobom vhodné obdobie, aby sme si uvedomili, že v našich životoch potrebujeme rôzne problémy, krízy, utrpenia, lebo bez nich by sme si nevedeli vážiť to skvelé, čo máme. A teraz pragmatickejšie. Najbližšie dni je možné, že sa kolektívne bude šíriť buď nervozita, ktorá je schopná zaplaviť celé naše telo, ale mnoho ľudí sa bude snažiť udržať si navonok pokojnú tvár, alebo naopak môže prísť kríza, kedy to s človekom celkom dobre pozametá a príde pocit viny. V každom prípade nič nie je len čierne alebo biele a tieto dni sú tiež vhodné aj k tomu, aby si ľudia uvedomili, že darom pre nás je naša ľudskosť. Ide o to prijať emočné turbulencie, nemať za ne pocity viny, ani ich nepopierať. Uvedomiť si, že utrpenie tu bolo a zrejme bude, ale ide o to, ako ľudsky sa s ním dokážeme vysporiadať a nebojovať s ním, ako dokážeme plne pochopiť ľudské emócie a tým chápeme nielen seba, ale aj iných. Ľudskosť je dar, ktorý si musíme zaslúžiť. Ako? Je to schopnosť nahliadnuť hlboko do svojich tieňov, uvedomiť si svoju žiadostivosť, hlad po rozkošiach, prijať utrpenie a uvedomiť si, že to nás nerozdeľuje, ale naopak spája. Najbližších 6 dní bude energia v celku uzemnená, tak si uvedomme, že v prvom rade sme ľudia na zemi a nie bohovia na nebesiach, že Boha si každý nosíme v sebe a ten nám pomáha prijímať bolesť, pocity, emócie aj naše prehrešky. A ak raz v sebe božstvo prebudíme na tú najvyššiu mieru, pomôže nám to pochopiť a dať ten najvyšší dar súcitu. Tak, či už vy sami ste sa narodili s týmto genovým kľúčom alebo nie, teraz ho budeme mať aktivovaný všetci. Osobne ho nemám, tak som zvedavá, ako sa to bude prejavovať u mňa. Uvedomujem si, a to odporúčam aj vám, že najdôležitejšie je zase to slovo uvedomenie si toho,
že skúsenosti nadobúdame v rôznych situáciách, krízach, ktoré nám umožňujú rast. V závere chcem podotknúť, že aj keď som na túto tému spravila video, je to len prvé a zároveň pravdepodobne aj posledné, ak sa niečo medzi tým samozrejme nezmení. Informácie o tom, ktoré energie sa aktivujú, budem zverejňovať na svojom telegrame Kvantovou optikou. Link nájdete v popise, prípadne aj na Facebooku, alebo teda pravdepodobne aj na Facebooku. Zároveň 13. marca Luna prechádza do Býka, ktorý vplýva na oblasť hlavy, očí, nosa, šie, krku, mandly a štítnej žľazy. Býk je zemské znamenie, ktoré si rado dopraje akékoľvek rozkoše života. Sa nám to teda pekne poskladalo. Pozor na tvrdohlavosť, nenásytnosť. Je to naopak čas vhodný k dlhodobejším plánom. Majte sa krásne a túto informatívnu inšpiráciu využite najlepšie ako dokážete. Lúči sa s vami Pavlína.